Folklórny mužský spivácky ansambel Rusinia z Humenoho má za sobou 12-ročnú históriu, počas ktorej reprezentoval nielen mysl Humene, ale holovnú rusinskú národnú kultúru. Neboli nečinné ani v covidovým periódi, koli zakázaní boli budiaké občestvené aktivnosti. Dali sobi cíľ, nahratý za poriadkom druhé CD národných spivanok. Naše druhé CDčko mužského spevacieho súboru Rusinia volá sa Zem Rusina. A CDčko sme v štúdiu natáčali dokopy 3-3,5 mesiace, ale vlastne materiál toho CDčka pripravujeme posledných 6-7 rokov, kedy som vlastne ja dirigent mužského spevacieho súboru Rusinia. Na CDčko boli prizváni externí muzikanti, nielen naši, i z našeho orchestra. Spolupracovali sme i s základnou umeleckou školou na Mierovoj ulici u Humennum. A takisto sme mali externých muzikantov na jednotlivý hudobný nástroj, ktorý bežne my na svojich vystúpleniach nepoužívajme. Ale celý kolektív ansámblu Rusinia, to je chlopy a náš orchester šesťčlenný hraje u každej spívanci a spívať i s nami naša solistka, sopranistka Maria Geročová. Musím povedať si pravdu, že keď mi Milka zaklikala, že si budú tutorkou toho CDčka, tak mňa to tak dojalo, že im sa normálne rozplakala, priznávam sa. Bolo to pro mňa také barz čutlivé. Mne najmä zo všetkého ďakujem Rusinii za ten veľký kus práce, ktorý odviedla a ktorého výsledkom je toto krásne CDčko prvé a verím, že nie posledné. Jak žena znám, že je to i veľká namaha pro tú Milku Lancošovú, ktorá dáva veľa energii, celú svoju lásku do toho, že by vôbec dačo také mohlo vzniknúť. A to nehovorí len o CDčku, ale o tým celým chori. Že by tie chlopy dala do kopu, že by ich trimala v rukách, že by mohli ísť na toto vystúpenie. Ona je takou šedou eminenciou toho celého. Ja sa pred ňou hlboko skláňam, pretože chodiť i do roboty, mať rodinu, vnúčata a napriek tomu musí mať ďalšiu dítenu a to je to chor. Je to mužský spevacký súbor, ale máme sopranistku. Takže sopranistka, ktorá má taký výnimočný status, že solistka v mužskom spevackom zbore. Je to také sympatické, ale je to naozaj výborný kontrast, aj vlastne ten zvukový kontrast, ktorý my dostávame. Chcem ich maximálnu zodpovednosť a pripravenosť,
ktorú som mohla zažiť už v roku 2015 pri našej prvej spolupráci. Tak, prvýkrát som dostala ponuku ešte ako študentka hudobnej fakulty Janáčkovej akadémie. A vtedy ma oslovil pán dirigent Srdžan s tým, že majú veľký projekt, čo sa týka vystúpenia ako predkapel Alexandrovcov. Tak v tom čase to bola pre mňa veľká výzva a tešila som sa na túto ponuku. Ale brala som to tak, že to bude jednorazová záležitosť, že tým naša spolupráca asi zrejme skončí. A bola som milo prekvapená, že potom nadväzovali ďalšie a ďalšie. Prichádzal nový repertoár, nové piesne a v závere už s nimi spolupracujem 7-8 rokov a máme v repertoári pomaly 15 piesní, ktoré sú všetky obsiahnuté na našom CD-čku. No mali takové šťastie, že sa nám podarilo našu Mariu Havriliakovú prehvariť, že by spievala s nami s našim súborom. Maria staršiu váhala, ale keď videla, že je tu muzika na úrovni, organizácia je tu na úrovni, tak súhlasila. No a nakoniec sa z toho podarila dobrá spolupráca, ktorá prinášať tú teplotu, čo ste videli dneska. My umelci sme také doktore ľudských duš a zase sa zopakujú, bo jem presvedčená, že je to tak. Ja im žiču, žeby ličili toto ľudské duše ši dlhé i dlhé roky. Bo skutočne to tá muzika, ich hlas, ich energia, ich láska ku umeniu a ku ľuďom ličí ľudské duše.